hledáme dědovu rodnou osadu. A keď tě fotky jsou také tmavé. No, řekvi. Jaké by mali být. Seriál, o ktorom hovorí celé Slovensko. Oni nás predajú na orgány. Tento chlapec hľadá svojich rodičov. Koľko máš? Tak 19, 20. Každá žena, ktorá má menej ako 33, naľavo. Akože 14 rokov je hranica materstva? Máš pravdu. Menej ako 32. Iveta 2, Kráska Strebišová. V nedeľu o 20:40 na Jojke.